Som doktor Kolár, gynekolog. A v gynekológii bez obáv otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Mnoho žien, či už všeobecne, ale i v našich komentároch, často spomína, že by sa k mužovi, gynekologovi, nikdy nevybrali. Verím, že každá z dám má na to aj svoj dôvod. Niekedy je to iba osobná preferencia a niekedy, a to mi je úprimne ľúto, majú dámy skúsenosť, ktorá nebola podľa ich predstav. Ale v každom dôsledku je úplne jedno, či je to gynekolog alebo gynekologička. Dôležité je, aby ste si našli lekára, pri ktorom sa cítite bezpečne, rozumiete si a musí byť obojstranná dôvera. Dámy, nestalo by za to vyskúšať aj tú druhú stranu? A možno napokon zistíte, že to celé nebolo o pohlaví, ale o prístupe.